V stredu 24. apríla sa konal British Day, ktorého sa zúčastnili takmer všetci anglicky hovoriaci prváci. Tento deň sa skladal z viacerých častí. V prvej časti sa sledovali vlastné prezentácie študentov týkajúce sa reálii Veľkej Británie. Na prvom mieste v prezentácii skončil žiaci Kovalčík a Kubov s názvom prezentácia Historical Towns. Dnes sme všetci prváci mali britský deň. Naučili sme sa nové skúsenosti, ktoré môžeme využiť aj v vyšších ročníkoch, napríklad aj pri maturite. A zdokonalili sme sa v angličtine, ktorá bola dneska veľmi zábavná a páčilo sa nám to všetko. Nové skúsenosti. Tak, super. V druhej časti žiaci absolvovali krátky vedomostný kvíz, v ktorom študenti využili informácie získané z prezentácií. V poslednej časti programu sa kolektív rozdelil do dvoch skupín. V prvej skupine ostali chlapci pozerať film Králova reč, ktorý bol celý v angličtine. V druhej skupine boli dievčatá z prvej PD, ktoré vytvorili projekty, kde využili svoje umelecké schopnosti.